Čaute, zdravím všetkých divákov môjho YouTube kanálu, aj nechtárky, aj zákazničky nechtárok, ktoré sa prišli inšpirovať. Jedno z takých krásnych salónových zdobení je aj 3D, vianočná gula, ktorá sa nezachytáva a neodpadáva ako kamienky, ale zároveň je krásne ligotáva. Takže pozrite si toto video a nechajte sa inšpirovať.
toto je záver videa s vianočnou guľou. Dúfam, že som vás inšpirovala a na Vianoce bude takáto nejaká podobná vianočná guľa zdobiť aj vaše nechtíky.